Dnes ráno o 8 hodine si organizátori konečne vydýchli. Vypli stopky a prestali rátať odplávané kilometre 24-hodinového plaveckého maratónu, na ktorých sa zúčastnilo 1407 športovcov. Jedná sa o akciu Plavecká štafeta mesta. Táto aktivita sa robí nielen ako vyhlasovateľom je Asociácia športu pre všetkých Slovensko, ale je to v rámci Medzinárodného európskeho týždňa športových aktivít a vlastne takýchto akcií sa zúčastňujú viaceré štáty a v Európe a hlavne viaceré mesta. V podvečer prišiel k bazénu aj primátor mesta Richard Raši, ktorý v sprievode vodnopolistu Karola Baču a plavkyne Mimovičovej odplával niekoľko dĺžok v bazéne. Myslím, že ako lekár, ktorý liečil kedysi športovcov, by som sa aj mal udržiavať v dobrej forme a ukazovať možno aj mládeži, ktorá väčšinu dňa presedí na Facebooku, že treba sa aj pohybovať. Košičania odplávali v štafete sporu skoro 110 kilometrov. Toto podujatie pokračuje dnes v Prešove a končí zajtra v Topolčanoch. Michal Savko, Televízia naša.